Keďže sme sa v poslednom videu rozprávali o najväčšej investičnej spoločnosti BlackRock, tak v tomto videu by som spomenul hneď tú druhú najväčšiu a nemenej známu spoločnosť, a to je Vanguard. Táto americká investičná spoločnosť, ktorá sídli na predmestí Filadelfie, bola založená v roku 1975 a spravuje finančné aktíva vo výške približne $8 biliónov, čo je približne o 20% menej ako BlackRock. Určite vás zaujal názov tejto firmy, ktorý pochádza z pomenovania britskej vojenskej lode z 18. storočia. Zakladateľ tejto firmy v roku 1976 založil prvý indexový fond Vanguard 500, teda Vanguard 500. Vanguard ako firma je vo vlastníctve fondov, ktoré spoločnosť spravuje, a teda je vlastnená jej zákazníkmi. Niekoľko podielových fondov spravovaných Vanguard je zaradených na prvej priečke v rebríčku amerických podielových fondov podľa správy majetku. Takže podobne ako BlackRock, aj Vanguard má obrovský svetový vplyv, keďže obe tieto investičné spoločnosti sú veľkými akcionármi firiem, ktoré hýbu svetom, keďže spoločne spravujú aktíva vo výške, dobre počúvajte, $17 biliónov. Takže toľko k top investičným firmám vo svete. Nezabúdajte, peniaze sú čas.